Raz, dva, skúška. Mikrofónu. Takže ahojte bratia, sestry Česi. Chceli by sme vás týmto pozvať na mega open air party Sky Open Air, ktorá sa uskutoční 18. júla tohto krásneho roku, tohto krásneho leta v Karvinej, v areáli Lodiček. Presne tak. Kde vás budú čakať naše dve maličkosti Ladysiu. A DJ Tobias. Nezabudni, zapisy do debilnička. 18.7.2014. Karvina, Čechy, areál Lodiček, my dvaja, vy všetci a všetci ostatní okolo Vidíme toho. sa tam. Ahoj. Servus, tešíme sa na vás. Take off.